Upozornenia pri tvorbe myšlienkovej mapy v programe. Prvé upozornenie – obrázky. Pri vkladaní obrázku sa odporúča použiť obrázky, ktoré majú buď biele alebo priesvitné pozadie. Myšlienkovej mape vyzerajú omnoho lepšie ako obrázky, ktoré majú pozadie farebné alebo obrázky vložené vo forme fotografie. Druhé upozornenie – ikona. Okrem obrázkov môžeme vložiť aj ikony. Vkladáme ich cez záložku Domov, nástroj ikona. Ak vložíte do uzla ikonu, neviete ju zväčšiť, zmenšiť ani presúvať v rámci uzla. Tretie upozornenie – natiahnutie uzla. Ak sa vám uzol nechtiac natiahne alebo sa neprispôsobí vloženému obrázku, je potrebné to urobiť ručne. Stačí si kliknúť na uzol a cez trojuholníky alebo jednotlivé strany ho zmenšiť. Štvrté upozornenie – obrázok v uzle. Ak chcem, aby v uzle ostal len obrázok bez textu, po vložení kliknem dvakrát na text, vymažem ho a potvrdím cez Enter. Piaté upozornenie – plávajúci uzol. Okrem klasických vetiev a uzlov vieme vložiť plávajúci uzol, ktorý nie je pripojený k žiadnej vetve. Vložíme ho cez záložku Domov – plávajúci uzol. Šieste upozornenie – strata funkcie označovania uzlov. Počas práce v programe sa môže stať, že vám program nebude chcieť označovať uzly. Ak sa to stane, program uložte na pracovnú plochu a otvorte si uloženú verziu. Funkcia označovania by sa mala opäť sfunkčniť.